Vítajte u môjho nového videa Operácia Tannenbaum. Operácia Tannenbaum bola viac menej neúspešná akcia, ktorú sa nepokúsili nacisti urobiť kvôli trom zásadným veciam. Hory, jazera a bunkre. Švajčiarsko je obklopené dvomi horami, teda Jurou a Alpami a viac menej jazerami. Mali tam bunkre fakt prešpekulované a každú horu a tak chránil bunker. Boli sme tam a tie bunkre sú fakt zaujímavé. A viac menej, keď nad Švajčiarskom leteli dve stíhačky nacistické, tak ich zostrelili. A ešte dokonca mali aj tanky z Československa. Ale keď ich zostrelili tie dve stíhačky, tak Nemci na to odpovedali, že ak ešte sa to bude opakovať, takže na nich zaútočia. Ale Švajčiarom to bolo viac menej tak ani nie jedno, ani nie nič, tak už sa iba prihliadali na to, ako to bolo a raz ani do vlakov sa nemohli pozerať, inak by na nich zaútočili. A raz tam že vraj viezli vagón, ktorý išiel viac menej do táborov smrti. A ak ešte máte like a odber, prosím vás ho dajte. A viac menej všetky štáty bojovali a Švajčiarsko sa len pozerali na to a viac menej zarábali na tej vojne, kým štáty viac menej každý umierali, tak Švajčiarsko sa viac menej so smiechom pozeralo na to, ako toto. Ich všetko to som myslel ironicky. A akože boli aj oni v dosť veľkom ohrození a vyselo to viac menej na lásku.